Čaute ľudia, som Majnorko a v dnešnom videu som tu s Bobinou, čau. Áno ľudia, som tu s Bobinou a ľudia, dnešné Mindtricks video bude úplne legendárne, lebo poprvé, budeme sa snažiť získať čo najlepšie veci na celom serveri. Budeme robiť interview s novými hráčmi. Spolu tu s Bobinou si postávame úplne mega dobrú baseku, však Bobina. Jo, kamo, nejlepší z celého serveru budeme mít, vám říkám. A taktiež vám ukážem, že ako vyzerá teraz naša baseka spolu s našim tímom. A taktiež ľudia, náš tým nebudeme opúšťať, len si spravíme spoločnú baseku s Bobinou. Takže môžeme ísť rovno na to. Takže ľudia, prvá vec, čo ste si mohli všimnúť je, že som konečne prekonal svoju lenivosť a stiahol som si nejaký resource pack. Je to v podstate normálny Minecraft, lenže je to 32x32, takže to je v podstate len lepšie rozlíšenie tých blokov. Taktiež som si stiahol shadery, aby to vyzeralo takto pekne. Za mňa to vyzerá pekne, kto nesúhlasí, no tak môže ísť do... No a taktiež pozrite sa na tie oblaky, to vyzerá úplne legendárne, kamo. Kamo, však to vyzerá jak TikTok. Ukážeme vám našu basku. Takže ľudia, kto neviete, ja som spolu v týme s Bobinou, Gregorom, Peťom, Ali, Peťovým bratom Myšom a Zosamom. To sú 7 ľudia, to znamená, že v našom týme sú 7 ľudia, no ľudia, zasa nebudem preháňať. Spawn je týmto smerom a my tu máme takúto veľkú horu, ktorá blokuje v podstate ten spawn. Tunak je potom takto oceán. Tunak je nejaký nepodarený cobblestone generátor, alebo podarený, lenže neviem, jak funguje. Tunak je nejaká vec na rybarčenie automatické. Tunak sú taktiež len náhodné double chestky, ľudia, to znamená, že kebyže niekto nájde našu baseku, tak hneď môže rovno ukradnúť naše všetky veci, lebo tu sú len tak double chestky proste po zemi. To všetky naše veci. Hej. Dobre ľudia, taktiež sme tu s Bobinou urobili takúto dlhú a veľkú farmu na obilie a mrkvu, taktiež to je asi jediná prospešná vec, čo sme spravili pre tento tým. Taktiež ľudia, tu je iron farma, tunak by sa mali spavnovať golemovia. Nefunguje to kvôli tomu, že nejaký buzerant zničil tento jeden blok, takže tí villageri zdrhli tomu zombikovi, lebo sú úplne postihnutí a ten zombik ich zabil. Ďalej tunak je Alinina nepodarená farma. Tunak je niekoho random postiel a tunak ľudia je totálne masívny hrad. Takže ľudia, tento hrad je za mňa veľmi pekný. Taktiež koľko mám FPS s tými shaderami? Áno. Takže chcel som povedať, že ten hrad je úplne pekný a už máme noc. A ten hrad stával Gregor sám, takže shout out to Gregor. Taktiež ľudia, tuto na konci s Bobinou sme spravili farmu na ovce, čo sme ich potom strihali a robili sme z toho postele, čo sme používali na to, aby sme našli ancient debris. Taktiež ľudia, mohli ste si všimnúť, že sú tu nejakí otroci, to sú villageri, to som chcel povedať, oni tu pracujú dobrovoľne. A ľudia, tí villageri sú mega dobrí, lebo počúvajte, tu máme 3 villagerov, ktorí majú taký trade, že za 4 irony nám dajú 1 emerald, alebo možno sú tu aj 4 taký, a to je mega dobrý trade. To znamená, že ak sme mali tú ironovú farmu, tak sme v podstate získavali free emeraldy. Za tie emeraldy som si teda kúpil svoj armor a v podstate môj armor je diamantová helma protection 2 a diamond chestplate protection 2, zatiaľ tieto dve nemám, ale to si získam. A taktiež máme tu aj typka, ktorý predáva mending, takže na tomto tu mám mending. Bobina, môžeš ísť hore? Teraz hlavná otázka, že koľko vydržala táto baseka neodhalená, hej? Už o tejto baseke vie Dodikuby, Gagplir, Matúš, možno aj ostatní, lenže my o tom nevieme. A je to celkom zlé, že o tom vedia ostatní, takže preto v podstate tu necháme Gregora na pospas týpkom, ktorí ho chcú raidnúť. A taktiež ľudia, v podstate Peťo, tak on sám tiež nebude bývať v tejto baseke, to znamená, že vlastne tu ostane v tejto baseke už len Gregor, Ali a Peťov brat, ale tí sa tiež možno odsťahujú, takže tam bude vlastne už len Gregor a Samo, tak toho si môžeme zobrať. No jasne, berem. Taktiež ľudia, chceme vám teda ukázať vlastne našu cestu na spawn. Taktiež veľmi všímavé chyby sú tu v tých shaderoch a resource packu. Dobre ľudia, takže teraz v podstate musíme spraviť to, že vykopeme tieto 2 netherraky a plesneme ich späť, proste nikoho to určite nenapadne. A tento portál, tak do neho takto pekne pôjdeme. Toto vykopeme, to neviem, kto sem dal jaký buzerant. Toto vykopeme, teraz tu vpláveme. Ty vole, jdi první, ja to nefituju. Ale mizni. Musíš ísť sem a potom dať CTRL. Môžeš úplne dostať poser z toho. Dobre ľudia, plesnete to späť a sme na spavne a taktiež ľudia budeme aj trochu prerábať spawn, takže toto video nebude proste len z jedného dňa, ale z viacerých. A ľudia, už tu vidíme ten nádherný masívny Peťov kostol, ľudia. A ľudia, už tu vidíme ten nádherný masívny Peťov kostol.
Ty kokos, on už spravil aj ten interiér, kámo. Tu sa pôjdem vyspovedať, ty kokos, mojich hriechov, keď niekoho zabijem proste v Minecrafte. A dobre ľudia, ten spawn je zatiaľ podľa mňa dobre vyzerajúci, taktiež to dorobíme ľudia, verte mi proste, toto video bude dlhé, ale ešte niečo dlhé dostanete za odmenu, keď si ho celé pozrete. Tak ľudia, sme tu a môžeme ísť rovno získať tie najlepšie veci. Takže Bobby, na tebe dám za úlohu najprv vypiec ten Ancient Debris a ja sa idem pozrieť na tie villagerské trady. Nech ľudia, my máme toľko železa, že ja sa cítim jak mafia boss v Lúniku. Ľudia, takže ideme skontrolovať ešte tieto česty. A máme to železo. Bolo to v týchto čestkách. Mne to bylo jasné, že to niekto plesknul do nejaké bordel čestky. Ty sa postav. Áno, ďakujem. Ty sa postav. Chod do riti. Postav, chod do riti. Sa postav, chod do riti. Sa postav, do riti. Ty sa postav, ďakujem. Ty mizni do riti a ty sa postav, dobre, ďakujem. Ty chod do riti, ty chod do riti taktiež. A ty poď sem. A to je všetko, ľudia. Získal som 40 emeraldov. Buzík, poď sem, hop. Oh shit. Takže tento tu je ten, od ktorého som kúpil ten chestplate a tú helmu, ale jasné, že na to nemám, takže Bobby, na tu máš. Ďakujem. Dobre, ja sa pozriem, že za čo by nám ešte mohol dať emerald, čo sa tak oplatí. Za diamanty, no to preháňa trochu. Reálne za flint, ako ja tu nebudem ťažiť gravel teraz pol rok. No a ako když máš prostě normálně, počkej, tak chci zkusit to. What the fuck, poď sem. No, co chceš? Poď sa dole. A jo, aha. Dobre ľudia, nakoniec sme sa rozhodli, že pôjdeme ťažiť uhlie, lebo za 15 uhlia sme mohli získať jeden emerald, ale potom mi došlo, že logickejšie bolo ísť ťažiť predsa len tie železa manuálne. Takže tu máte klipy, ako sme ťažili to uhlie, ako som si potom uvedomil, že to železo bolo lepšie. Ale nepadni dole, prosím. Doma se utopím, než ten poplavu. Ďakujem za armor inak. Ja. Dáš mi prosím jedlo, lebo ja som vyhodil aj všetko jedlo. Juj, tak to mne mrzí. Musíme naraziť ale na jaskyňu, lebo reálne kto branchminuje uhlie, kámo. Mám železo, kámo, cítim sa cigán. No, ako to, ja mám pocit, že to není len pocit. Na jazyku budeš mať môj dick. By the way, to bolo AI. Dobre ľudia, žiadne Dobre ľudia, takže našiel som už jaskyňu a keď tu nebude žiadne uhlie, tak ja si vymažem celý svoj kanál. Kámo, no tak to ne, hej lidi, tak asi se rozlučte s Minorkem, hej. No, co to je prostě za hovno, kámo, od kde je uhlí tak vzácný? Ja hovorím, že uhlie je najvzácnejšie. Uhlie! Čo ti dáva? Kámo, prečo ťa tí Arabi furt odbuchujú, ja to počujem. Však jo, už třetí. Kámo, tretí Arab ľudia. Reálne, kde sme to? Kde sme to? V Bratislave? Dobre ľudia, takže reálne my sme našli mineshaft. Dobre ľudia, ja som totálny autista, lebo teraz mi vlastne došlo, že nám sa oplatí ťažiť to sprosté železo v jaskyni. Dobre ľudia, takže konečne sme sa vrátili na bejsku a v podstate ideme vám teda ukázať, že čo sme získali. Bobina, vyhoď mi všetko tvoje železo a uhlie. Co? Však som ti už to hodila. Dobre ľudia, takže teraz trochu poteším týchto cigošov a idem ešte predať to železo. To mi píše, kamáky, búzik sa opovažuje. Máš 40 emeraldov, kamo. Dobre ľudia, takže teraz nás napadlo s Bobinou, že... Co? Že spojazníme tú ironovú farmu, lebo to bude lepšie ako, že tu budeme ťažiť, takže v podstate prinesieme sem nejakých 3 random villagerov, ktorí majú najviac shitné trady a potom sa tu budú spavnovať iron golemovia a my v podstate môžeme len avkovať. Dobre, tento ide, poď. Teda, poď. Áno. No dobře, kamo, to poprvé, když s náma... Kamo, přijďte na video, tak bys tak schválně spolupracoval, až nevypadají jak... Autista. Poď. Teraz toto mi musíš odkopať. A ľudia, ideme to takto odkopať. Okolo tohto tu typka. Poslušný, áno, poslušný, poď. Áno. Jo, poď, vidíš? Dobrý, hezky, pekne. Teraz ideme po ďalšieho, okej.
Dobrý. 2 hours later. Ľudia, momentálne je 23:03. Přesně. A my tohle kamo, od kolika hodin natáčíme? Však od 20:30. Ty pičo. Ja som ťa počul. Ne! To je čurák! Ne, počkej, co stalo? Ten zasratý Iron Golem mi zabil toho zombika. Dobre ľudia, takže úspešne sa nám podarilo konečne spojazniť túto kokosovú legendárnu Ironovú farmu, kde sú 3 villageri a 1 decko, jeden zombík, ktorý ich chce stále zabiť. Tak už si Turek more, alebo čo si? Ty čerňo. Nerob. A tak ten debil tlustý. Well. Sničkáre, ty debil. Si mi ukradol jedlo a teraz ešte si ma za to zabil, vole. Dám ti tu máš. Ahoj, čo si agresívny ako... Nezabíjajte sa! Kámo, to sú takí čistí ahojťáci. More, už to je neviem, pokoby je. Dešpek chce zničiť posteľ. Dobre ľudia, takže už je oficiálne druhý deň tohto videa a máme tu v podstate 3 nových hráčov. Títo 2 takí noví už nejsú. Gakplir a Jakub už takí noví nejsú, lebo oni sú tu už také 2-3 dní, lebo už majú veci, ale Tominy je nový a v podstate oni budú vlastne v týme, neviem, jak im to síce vyjde. Hej, takže teraz ideme natočiť video. Ahoj, moja druhá brada. Takže čaute, ja som Špek. Jak to, Moje že si meno je zmenil Jakub. skin? Pozrite sa, aha ľudia, inak je tu taká vec, že si môžeme zmeniť skin, jak sa to robí, to mini skin a dám meno. Áno. Čo? Dobre ľudia, takže už som sa dostal na bejsku a som tu. Som tu s Peťom! A taktiež ľudia, idem vám ukázať, že koľko mám emeraldov, takže emeraldov mám 2 staky a 54. Dobre ľudia, takže už sme tuto u našich lunických obyvateľov a teda ideme sa pozrieť, že čo tu predávajú. Tento parchant predáva tu na tieto protection veci a od neho si kúpim... Predáva 3 deti. Od neho si kúpim takto gate. No konečne, uniesli sme... Kam, Marinorko, prosím ťa, vykopeš mi toto. Dobre ľudia, takže získali sme si gate, takže mám Protection 2 chestplate, Protection 1 gate, ešte Protection 2 helmu a musím ale ešte získať mending a musíme nájsť toho typka, čo predáva mending. Dobre ľudia, 1, 2, 3, všetko. Ja ešte takto 4, 5. Počkajte ľudia, keďže som hovoril, že vo videu budem interviewovať ostatných hráčov, tak teraz sa ideme pozrieť na Peťovú bejsku, keďže ja a Peťo sme v tíme. Tu je môj nether portál. Áno. Welcome in my house. Ty kokos. Ty aký dom na akej hore, čo ti dáva? Dobre ľudia, takže Peťová bejska, ideme sa pozrieť na interiér. Tu je sediaci Big Buffalo Bill. Ukáž? Áno, musím stretnúť legendu. Sediaci Big Buffalo Bill, áno. Proste, ja mám docela dosť vytriedené čestky momentálne hore. Táto spodná už není nič, lebo všetko som si dal do ender čestky. Mňam, Bobík, žere detina. Počkaj, ty debil, skoro si ma zhozil. No tak tu mám takú svoju kováreň. Toto je taký docela lifehack. To jak si tam, aha, dobre. Prešup, položil tam. To je len taká ozdoba táto veža. To som stával počas toho, jak sme proste rektili celú Habkovú rodinu. Ja si tu mimochodom pozbieram... Že to som stával počas toho, jak sme rektili celú Habkovú rodinu. Dobre, tak Peťo, ja to vypínam na tej tvojej bejske, musím ísť do Riti. OK, tak bye bye. Užívaj. Bye bye. Dobre ľudia, takže už som odišiel z Peťovej bejske a v podstate teraz som na hovore. Všetci sa ozviete, s kým som na hovore. Gregor, čau. Ali. Bobina, čau. A ešte Gakplir, ktorý niekde leftol do Riti. Chápeš, tak hezky si to tady... Kde sú diamanty? Však v tejto čestke, ty vole.
Dobre ľudia, takže už oficiálne vidím Gagplerovú basku a Alica niečo zatrepala do intra, takže Gagpler práve není, ako v hovore je mutnutý, takže my mu môžeme rovno raidnúť aj basku. Mám mu raidnúť basku? Jo, dí. Celkom good looking. Dobre ľudia, on nemá nič v českách, čo mu tu mám raidnúť? Ja mu to Však veď to začal hrať pred 2 dňami, čo si myslíš, že tam má mať ender vajco, alebo čo? Ale sám nemáš vajco. Dobre. Prečo som... Áno! Ty kokos, on je taký múdry, že on sem dal čestku pred dom, kde mám ten stack a pol toho dreva. No, on je strašne šikovný, on úplne myslí do budúcnosti. Dobre ľudia, takže už som prišiel na basku a idem Gregorovi odovzdať jeho loot a on bude potom z toho stavať radnicu. To ukážeme, to budeme, keď budeme prehrávať ten spawn, aby to tam nejak vyzeralo, takže tu máš Gregor. Ale Gregor už! Stop yapping, man! Gagpler, už tam máš svoje železo teda a tvoja baska bola úplne nádherná, takisto ako ty. Ďakujem. Dobre. A ty si nádherný. Nepreháňaš to nejak? No dobre, toto... Dobre ľudia, takže teraz ako ste si mohli všimnúť, sme v Nedri spolu s Bobinou. Áno, čaute. A ľudia, teraz ideme teda získať ešte Ancient Debris, čo je tiež jedna z tých vecí, čo musíme získať ešte k tomu, aby sme mali čo najlepšie veci. Proste musíme mať veci netheriteové. A teraz máme len 4 netherite ingoty a to není moc dostatok. Takže naťažíme veľmi veľa, máme plné inventári posteli, aj Bobina má. A ideme teda pekne ťažiť Ancient Debris. Aha, no tak to nevím, jestli... Dobrý. Pohoda. Hlavne mi tu nezomri. Budu se snažit. Dobre ľudia, zatiaľ žiadne netherity, ale není problém, zatiaľ som odbuchol len 2 postele. Se bojím. Dobrý, pohoda. Kámo, mám další a to jsem odbouchla teďka další postel. Kamo! Ľudia, chápete, ona tam má samé diamanty, teda... Ancient Debris. A mám další a to je další postel. Koľko máš už tých Ancient Debrisov? Teďka budu mít 6. Áno! Ja som našiel finally, ľudia, tomu neverím, kamo. A už sa mi praskol krompač. Ale nie. Máš ešte nejaký? Nemám. Tak to ne. Co jsi udělal? Jak jsi chcípnul? Ja som nemohol odbuchovať tú posteľ z boku, lebo ja som nemal ten pickaxe, tak ja som ju odbuchol spredu a mne to dalo damage a zdechol som, kamo. No a tady ti hodím všechny věci. Aj sekera prežila, tak to všetko prežilo, kamo, okrem pár postelí asi, že? Jo, a neboj se, pár postelí máš tam vystavěných, tak si je znič. Jaj, a ty svoje máš však? Jo. Áno, tak to je dobré, ľudia. Si až prdel, mě ta sračka spadla do ohně, vole, a já to nemůžu teď najít, kde to je, vole. Dobre, ľudia, našiel som Ancient Debris, ďalší. A ty zase. Jak jsi to umřel? Ja to nechápem, však som to robil správne, tak prečo som zaskápal? Kámo, já jsem Sigma. Já jsem se stihla zastavit, než jsem chcípla. Kámo, my sme obaja. Počkaj, poď. Pri sa môžem zasa spraviť ďalšie postele, kámo, čekuj to. No jo, ale ty věci se mi nespavnou. O tom jde. Neboj sa, kámo, poď sem. No. Aha, rozdelím toto na polku, čo tu máme. Tu je to, poď rýchlo, kámo, musíme ísť mega rýchlo, Bobina, poď. No, dobré, Bobina, poď. Kámo, hej, aspoň, že ty Ancient Debrisy, kámo, přežil, já jsem měla, kámo, úplně v hlavě, takže už nemám jako zbytek věcí. Ty krete, kde je môj krompáč? Ty taký hajzel. Ty hajzel. Ja to fakt... To hajzel. Ja som sa ešte...
Dobre ľudia, takže nakoniec sa nám podarilo zachrániť toľko ancient scrapov na to, aby sme mali 8 netherite ingotov. A vlastne ľudia tento deň, no tak toto je už 12. deň toho videa, takže vlastne som spravil menšiu pauzu, hej. A vlastne každé tie dni som len bol napojený na servery a farmili sme vlastne tie irony na to, aby sme potom získali z toho tie emeraldy, takže tuto bude už časť, kde reálne za tie emeraldy si získame už tie veci. Od tých villagerov, všetky knižky a tak ďalej. Tunak v inventári mám zatiaľ všetky naše veci, čo máme teda. Potom emeraldy, irony, ktoré ešte predáme na emeraldy, tunak netherity. Potom knížky a tunak plenky na to, aby som mohol spraviť ten lectern, ale tunak už 2 sú, takže to nám bude na zatiaľ stačiť. A takože aj na to, aby sme urobili viac kníh. Taktiež ľudia v hovore je aj Peťo. Peťo, pozdrav sa. Guten Tag. Dobre ľudia, takže tunak dáme lectern a vlastne Bobina, ti dám jeden lectern a vlastne položíš lectern a keď on získa to povolanie, tak ty mi povieš, aké má enchanty a keď poviem, že nepotrebujeme, tak ty to vymažeš a zasa to položíš, aby sa mu obnovili zasa ďalšie enchanty, dobre? Tento nemá nič doslova, nepredáva žiadne ani knižky. Oni nechcú pracovať. Bolo opisuješ cigár. No konečne. Unbreaking 2. To nebudem, keďže získame mending na všetko, tak to nebudeme potrebovať Unbreaking, takže to môžeš zničiť. Fire Aspect, to potrebujeme na meč, takže to Fire Aspectíka mi daj. Knižky, dobre, získame, stačí nám zatiaľ mať len jednotku, aby sme alebo budeme mať oveľa viac, keď máme 32, tak berem rovno takto. Inak ľudia, taktiež už sa tu pridal konečne ten plugin, že len jeden musí spať. Čo ma znásilňuješ, ty buzerant? Ne! Prosím. Poď. Hezky, ty si tam spolu užíta. Looting 2. Tak Bobina, ty rob s tým ostatným. Drepni jedného, ktorý nemá zamestnanie. Protection. Ne, prečo mi dáva random trady úplne? Jsem tu. Vás. Sorry, ako. Nie jedno. Ne. Protection 3. Čo stalo? Protection 3. Dvakrát som nakúpil Protection 3. Potrebujeme tie menšie Protectiony, ale inak aj. Zmíni jedna černá. Help me. Nelíbím, nejsem rasista, vám to slibuju. Že čo, Bobina? Čo to týpka, jo? Pokud ho užiju, tak až zítra přijede kombu. Děkuju. Jaký Tak já mám poslušný nějakého, černá? který je líný. Sharpness 4. Naše knihy som rozstredil a máme teda Sharpness 4, Sharpness 4 na oba meče, takže nebudeme tam mať 5, ale to doklepneme potom ľahko. Fire Aspect to bude rovno na 2, to som už nakúpil, keď to tam bolo. A Protection 3 tu mám po 4 krát, ale mne došlo, ja vám to teraz vysvetlím, že keďže tu mám už 2, Diamantovú helmu 2 a Chestplate 2, tak mne stačí dať na toto ďalšiu 2 a stane sa 3, na toto ďalšiu 2 stane sa 3 a potom na to použiť Protection 3 vlastne. A to isté spravím aj Bobine, len trochu neskôr. Dobre ľudia, takže teraz vlastne, keďže som zistil, že keď si kúpite jednu vec od villagera, už ten trade nezmizne, takže my tam vlastne máme posledného nezamestnaného a zasa musím zničiť ten lecture, či jak sa volá lectern. A vlastne musím počkať, kým tam bude Protection 2 alebo 1. Dobre ľudia, toto sa ani nedá vyjadriť, že ako mám teraz bolesť ľudia, toto je snáď už 3. sekera. A neviem, či to není možné získať Protection 2 alebo 1. Už mi asi priemerný enchant mi už padol asi 5 krát. Dobre ľudia, takže teraz nám došlo, že vlastne lepší spôsob ako získať je Protection 1 a Protection 2 bude, že vlastne pôjdeme získať Enchanting Table a potrebujem vlastne 4 obsidiany, takže idem do Netheru. Ja mám už 4 bakety. Ľudia, dám tento skok, alebo skapem. Běžím. Neviem, či jej mám veriť. Já taky nevím, jestli můžu sobě věřit. Aha, počkej. Som sa podkopal nejak. What the fuck? Jaj? Jaj? Nie, chill. Mne to nedávalo damage kvôli tomu, že ja som nemal ten login, chápeš? Takže vlastne, počkajte ľudia, mne došlo, že viete čo, oni vymazali ten bug, že teraz jak horíte a joinete sa, no tak už nemáte ten resistance proti tomu, ale začnete zasa, vám to začne dávať damage, no vďaka tomu to už to tak nebude fungovať však. Takže Bobina, pod tým ma môžeš zachrániť. A co mám udělat? Vykopat ten blok na tebou? Ja som moc nízko. Počkaj, daj tam ten blok, áno. Áno.
Ty kokos, dobre. Bobina, teraz to môžeš vyťažiť. No dobre ľudia, ja neverím, už finally môžeme získať tie veci. Ľudia, ja získam efficiency, lebo to aj potrebujeme. Efficiency. To bude potom na krompáčik. Protection 1. Dobre ľudia, takže vlastne prvá vec bude, že môžeme k tým gatiam dať rovno, aby sme mali tie gatie na Protection 2, takže máme tieto 3 s mendingom a Protection 2. Dobre ľudia, teraz pôjdem získavať levely. Už mám level 8. Dobře ty. Dobre ľudia, takže už je 24. deň a som teraz trochu šťastný, no teda nie trochu, som extrémne šťastný kvôli tomu, že toto bude už finálny deň, lebo keď otvoríme túto čestku, no tak tu vidíme všetky tie veci, ktoré teraz spojíme na to, aby sme mali nie najlepšie úplne veci, ale mega dobré veci, takže tunak je armor a tunak tomu spojíme tie veci, ktoré sú pod tým, takže k týmto botičkám pôjde Protection 3 mending, ku gatiam pôjde Protection 2 a Protection 3, aby sa z toho vzniklo 4 a k chestplate tu trojke pôjde trojka, takže bude 4. Takže budeme mať 2, 4, 4, 3. Tunak máme meč a k tomu pôjde Sharpness 5 a Fire Aspect 2 a ešte Mending. Potom ku krompáču Efficiency 2 pôjde Efficiency 2, takže to bude Efficiency 3 s Mendingom. Potom Sekera bude Efficiency 3 Mending a lopata bude tiež Efficiency 3 Mending a potom tunak máme Shield a k tomu pôjde len Mending. A vlastne ľudia, jediná vec, čo potrebujeme spraviť, je vlastne spojiť tie veci dokopy a preto som sem spravil až 6 enviliek a vlastne medzi posledným dňom, čo bol nejak koľkatý, 18. neviem, si to nepamätám, tak sme vlastne len získavali tie levely, tam vzadu sme proste len zabíjali mobov za tým hradom a ľudia, skoro som skapal už asi 3-krát, ty kokos, to by som sa asi zabil, mám 56 level a Bobina, ty máš? 43. Takže vlastne viem, že tento level nebude stačiť na spojenie úplne všetkých vecí, ale aspoň na väčšinu. A čo chceš? Oh fuck. Fantomovia, ne, prosím, kamo, ak skapem teraz. Oni chcú 11 level, za to ja mám už 38. Hej. Jakoby nechcem nič, ale ja už nemám levely. Ja mám 43, tak teďka pôjdu ja. Dobre, tak dodaj k týmto botám ten mending a ja zabijem toho fantoma. Mě už jsem zabila. Já to chtěl po mně 3 levely, tak to je dobrý. Já už! Mně chybí 1 level, abych tam dala ten Sharpness 5. No. Ideme zabíjať zombíkov a potom spravím taký cut, lebo ja už nemám ani úložisko, ľudia, počúvajte, ja sem dám reálny screenshot toho, že to video má 140 GB dokopy, všetky nahrávky. To znamená ľudia, že ja som si kvôli tomuto videu musel odinštalovať GTAčko a CSGO, kvôli tomu, aby som toto video mohol spraviť. Takže vlastne potom sa vám ozveme, ak získame tie levely, takže Bobina pod zabíjať mobov. Dobre ľudia, takže ja na to nemám ľudia. Je asi o 1,5 hodiny neskôr teraz. 1,5 hodiny sme zabíjali mobov a ja som počas toho jedenkrát skapal, keď som mal tak level 30. Bobina nezdechla z nejakého dôvodu. No a vlastne ja mám level 30 a Bobina, ty máš? 34. A ľudia, ak toto reálne nebude stačiť, tak spravím nepredstaviteľné veci. Takže najprv spojíme tie shieldy, aby sme to mali za sebou, takže Bobina, daj shield. Tu máš. Dobre, ja idem spojiť krompače a ty spoj sekery. Dobre, ja už mám 8 level, kamo. Ľudia, to vyjde, kamo. Dobre, ja mám ešte 22 levelu. Dobre, mám to. A mám furt ešte 16 levelu, mám ešte něco spojit? Ne, my už to máme úplne, ty kokos. Dobre, ľudia, takže tunak sme stáli presne pred 24 dňami na začiatku tohto videa a po 24 dňoch sa nám podarilo získať extrémne dobré veci, ktoré keď stratíme, no tak asi spácham už samo. No a ľudia, taktiež, vy si hovoríte, že ale jediný objektív tohto videa nebol získať len tie veci, bolo tam aj viac objektívov a vlastne máte pravdu. A jak som hovoril, že si tunak spolu s Bobinou postávame tú bejsku, tak to bol... No tak to bol proste clickbait, ako vyhela. Áno ľudia, ale nebuďte naštvaní. Vlastne ľudia, toto video vypneme na takom ostrove, ktorý sme našli spolu s Bobinou, keď sme preskúmavali vhodné miesto na našu bejsku. To znamená, že vlastne my máme nájdený taký mega veľký ostrov, na ktorý budeme stavať rôzne farmy, budovy a tak, našu bejsku, no vlastne to je všetko. No a
vlastne ľudia, bude to úplne legendárne. A vlastne ďalšie video potom tom bude o tom, jak vlastne pôjdeme vybudovať celú tú bejsku. No a vlastne ľudia, posledná vec, áno ľudia, nezabudol som na Gregorov legendárny výtvor je radnica. Vo videu sa spomínalo, že radnica finálna bude ukázaná na konci videa, takže Bobina, poďme na spawn a ideme ukázať legendárnu radnicu. A taktiež ľudia, chcem vám oznámiť ešte poslednú vec, že vlastne z tohto tu Mindtrixu budú vychádzať shorty a vlastne keďže namiesto toho, aby som písal tam dole do popisu všetky updaty a tak, čo sa stalo, čo si aj tak nikto nečíta a ľudia fakt by ste si to mali čítať, aby ste tomu celému porozumeli. Tak vlastne namiesto toho, aby som tam písal každý malý detail, čo sa stalo, tak budem na to robiť shorty. To znamená, že vždycky na nejaké veci a tak spravím short na také menšie veci, ale keď budem robiť normálne nejakú väčšiu vec, no tak na to spravím normálne video. Dobre ľudia, takže po dlhej dobe sme na našom prekrásnom spavne. Predstav si, že by to tu bolo celé zničené. A ľudia, toto je naša legendárna nádherná radnica. Gregor tam nedal dvere, lebo je to autista, ale ja vám dám pohľad z obidvoch strán, teda vlastne z štyroch. Áno, takto je tu teraz z boku a ľudia, za mňa tá radnica je pekná, taktiež interiér není úplne na 100% dokončený, ale taktiež je tu dosť veci a ľudia, vlastne ničenie spavnu je vlastne ako keby také ešte viac nelegálne, lebo ako viete, no tak pravidlá sú stále isté, takže tie pravidlá sú stále to, že nesmiete nikoho zabiť, nesmiete nikomu nič kradnúť a nesmiete ničiť žiadny majetok. A taktiež stále funguje aj ten Discord server, aj tie sťažnosti. No vlastne ľudia, teraz posledná vec nám zostáva ísť na ten ostrov, ukázať vám ho a tam konečne vypnúť to zasrané video. Áno ľudia, ja si uvedomujem, že aj vy chcete, aby to video skončilo, nie len ja. Tak ľudia, taktiež v tomto je stále ten bug, že nejde vidieť spodná časť tela. No dobré ľudia, vlastne takže ideme na ten náš pekný ostrov a tam vypneme to video a potom ďalšie video bude o tom, ako tam stávame tie rôzne veci, takže bye bye. Dobré ľudia, takže neviem, na čo som hovoril bye bye, keď u nás to bolo takých 5 minút a u vás to bolo nič, ale vlastne toto je ten ostrov, takže ako môžete vidieť, ten ostrov je dosť veľký na to, aby sa nevošiel celý do toho obrazu, ale vlastne tam končí a vlastne tie stromy, to už není súčasť toho ostrovu, ja môžem ísť takto na kraj. No, počkaj, vlastne to je súčasť toho ostrovu, ale za tými stromami už nič není. Vidíte, tu to končí ten ostrov, ako z tejto strany. A hen tam končí z tejto strany a tu akoby z tejto, to vidíte. A za tým kopcom, tak tam už nič moc nepokračuje. A tu, ty kokos, tu máme ešte aj loď. To som si ani nevšimol, keď sme sem prvýkrát dorazili. No vidíte, tu je lepší rozhľad na toto. Na ten ostrov. No vlastne, ne, počkaj, to nevyžera ešte, chceme to ukončiť, to video zasrané. Ja to nevyžerám. Ne! Jak ľudia, mne došlo, že my sme nezobrali z bejsky žiadne veci, takže sa tam ešte budeme vracať. Môžeš si natočiť s tým shieldom tam, kde ja sa pozerám. Dobre, pomalu. Dobre ľudia, takže to bolo pre dnešné vlastne dnešné, skôr mesačné. Takže ľudia, to bolo pre toto mesačné video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, no tak dajte like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, dajte like. Kto dá dislike, no tak... Počkaj, kto dá dislike, no tak ho donútime pozerať celú tú nahrávku, celých tých 140 GB a okolo asi 6 hodín. Takže vlastne, to by sa vám fakt, že nechcelo ľudia a mne sa to taktiež nechcelo strihať. Ešte musím dokončiť miniatúru. No dobre ľudia, a... Čaute. Máš sa odzdraviť, by the way. Tak čaute. Jo, super. Oh, hell no,